Keď stojíš pred palácom Motešických, vyzerá ako obyčajná historická budova. Ale málo kto si uvedomuje, že za jeho múrmi sa skrýva hodnota, ktorá by dokázala kúpiť celé menšie sídlisko. Odhadovaná trhová cena tohto paláca je približne 80 miliónov eur, čo z neho robí jednu z najcennejších historických nehnuteľností v Bratislave. Budova, ktorá kedysi patrila šľachte a symbolizovala moc a spoločenské postavenie, dnes nesie úplne iný význam. Sídlí tu realitná spoločnosť Grahams.sk. Grahams je moderná realitná kancelária v Bratislave, ktorá pomáha majiteľom predať alebo prenajať ich nehnuteľnosť rýchlejšie, bezpečnejšie a za lepších podmienok. Je to zaujímavá symbolika. Miesto, ktoré bolo vždy spojené s majetkom a hodnotou, dnes pomáha majiteľom získať maximum z ich nehnuteľnosti. História a biznis sa tu stretávajú v jednom bode hodnota minulosti a príležitosti súčasnosti pod jednou strechou. Pre viac takýchto zaujímavostí zo sveta nehnuteľností sleduj tento profil.